vo vláčiku týmu Argos. Tak sledujme záver. Argos Shimano, Lampre sa tam vysúva takisto, jeden pretekár Vacan Soleil, Peter Sagan už s posledným pretekárom, ktorý mu ešte sa snaží urobiť čo najlepšiu pozíciu. Je tu záver dnešnej veľmi dramatickej etapy. Peter Sagan zhruba na 3. 4. pozícii. Nastupuje tam aj Michal Kviatkovský, rovnako John Degenkolb, o ktorom sme hovorili. Bojuje s Petrom Saganom o víťazstvo, ale Peter Sagan nastupuje a bude z toho víťazstvo pre Petra Sagana. Áno, premiérové víťazstvo je na svete. Peter Sagan vyhráva 7. etapu s cieľom v Albi. Po 4. krát vyhráva etapu na Tour de France. Prvýkrát v rámci z tého ročníka a urobil, zdá sa, kľúčový krok k druhému zisku zeleného dresu, pretože ten náskok je už gigantický, takmer 100-bodový pred Andrem Greipelom, ktorý tu chýbal. Ukážková práca Cannondale, tak dnes naozaj nikto nemôže povedať ani jednu, ani to najmenšie slovo kritiky na tento tím. Ani ja sa priznám, som až tak neveril, že to takto zvládne tým Cannondale, ale dnes to bolo fantastické predstavenie. No je to Saganovo víťazné gesto, jasne ukazoval na pomoc jeho tímu počas celej etapy. Fantastická robota a nám len ostáva zagratulovať do Žiliny a to, čo sme si veľmi prijali pred Pyreneami, 94-bodový náskok pred druhým mužom v bodovacej klasifikácii a to je obrovská porcia napriek tomu, že až dnes prichádza prvé víťazstvo. Na treťom mieste Daniele Benatti zo Saxo Banku. Druhý John Degenkolb. Takže Sagan, Degenkolb, Benatti, to je poradie na prvých 3 miestach. Quickstep. Fantastický úspech slovenskej cyklistiky. Peter Sagan víťazom 7. etapy. Aké sú tie bezprostredné reakcie Peťa Sagana po tom, čo zvíťazil na Tour de France 2013 poprvýkrát? Tak úžasné. V prvom rade chcem povedať, lebo na môj tým bolo strašne veľa kritik v prvých etapách a jak som už veľakrát vral v rozhovoroch, my tu nemáme tým na to, aby mi rozjížďali špurty, jak napríklad Greiplovi a Cavendishovi. A presne na takéto etapy mám zostavený tým a dneska sme to ukázali. Tak chcem iba povedať, že fanúšikovia sú na to, aby fandili. A keď má niekto kritizovať, tak na to máme my športových riaditeľov v tíme. Tak chcel by som to takto povedať teraz verejne, pretože bolo fakt veľa kritiky na internete a tak. A dneska sa ukázalo, že bez môjho týmu by som určite takúto etapu nezvládol v takom nasadení, ako sme to spravili. A nakoniec vlastne som si vybudoval aj dosť veľký náskok na zelený dres. Takže musím poďakovať v prvom rade môjmu týmu a som veľmi rád, že to konečne prišlo. Jak vravím, po tom prvom páde som sa moc necítil dobre, jak som vlastne mal zranenia a tak, ale jak vidím, tak pomaličky sa to začína zlepšovať a vidím, že konečne prvé víťazstvo prišlo. Peťo, vyzerá to tak, že fantastická spolupráca dnes tímová. Vyhrali ste šprint, vyhrali ste etapu. Čo k tomu dodať? Proste ako vyzerala tá etapa? Ako z ríše snov dnes pre teba? Tak ja si myslím, že dneska s tým nasadením, aké sme mali po prvom kopci, tak jak vravím, môj tým mi to rozišiel od druhého kopca, čo sme ušli až do cieľa. Takže si myslím, že dneska neuveriteľný výkon hlavne chalanov, ktorých mám v tíme. A takisto neviem, čo k tomu dodať. Dneska to vyšlo na 110% naša etapa. Peter, let's switch in English.